Pohodlne sa usaď alebo si láhni na chrbát a zhlboka sa nadýchni do brucha, do hrudníka, podklušné kosti. Pozdĺž celého chrbátu a môžeš vydýchnuť cez ústa s povzdychom. Ešte raz nádych cez nos, do brucha, do hrudníka, do jeho šírky, podklušné kosti. A vydých cez ústa. A od tohoto momentu sa sústreď už len na svoje telo a na svoj dých. A vnútorným zrakom si prejdi celé svoje telo. A časť po časti ho uvoľňuj. Môžeš začať od prstov na nohách. Uvoľni chodidlá, členky, lítka, kolená, stehná, zadok, tvoje lono, brucho, hrudník, chrbát, uvoľni ramená, ruky až po zápestia, dlane a jednotlivé články prstov. Uvoľni trapézy, krk, tvár, stisk zubov, jazyk, viečka aj pokožku pod vlasmi. Celé tvoje telo oťaželo a uvoľnilo sa. Ak ešte ale cítiš niekde tlak na tele, ak sa zhlboko do toho miesta nadýchni, všetko vezmi a vydýchni cez ústa von. Kľudne zopakuj. Čokoľvek, čo teraz cítiš a emócie, ktoré zažívaš, sú úplne v poriadku. Si tam, kde máš byť a zažívaš veci, ktoré máš zažiť. A len si pripomeň, že všetko, čo sa ti deje, všetko, čo cítiš a všetky emócie, ktoré tebou prechádzajú, ťa nereprezentujú. Sú to iba signály z tvojho tela, z tvojej mysle, aby si reagoval. To nie si ty. Tak ich iba vypočuj. Vypočuj tie myšlienky, ktoré máš. Precíť emócie, ktoré cítiš. Ale predstav si, že sú iba taký mrak, že tebou prejdú. Ale nič v sebe nezachyť. Nechaj to prejsť a pusti to. Každej myšlienke, každému pocitu a každej emócii sa poďakuj. Že na teba prihovára a s láskou ju pustí. No len si pripomeň, že dých ťa sprítomňuje. Ak sa ocitneš, že rozmýšľaš nad minulosťou, alebo rozmýšľaš nad tým, čo bude, tak si spomeň, že každý nádych a každý výdych sa deje tu a teraz. A tu si v bezpečí. Tu si chránený a milovaný.
Že neexistuje dobré ani zlé, ale všetko je to skúsenosť. Všetko ťa vedie k tvojmu plnému potenciálu. Tvojmu najlepšiemu ja. Sa s tebou bude zahrávať myseľ alebo emócia, tak sa len začni sústrediť na dých, na ten nádych, ktorý ti okysličuje každú jednu bunku vo svojom tele a dáva jej tak život a pohyb a energiu. A ako s každým výdychom púšťaš všetko, čo ti neslúži a čo už nepotrebuješ. Si láska a lásku k sebe priťahuješ. Môžeš si určiť zámer na tento deň. Či už žiť v ľahkosti s tým, čo sa ti deje, alebo sa odovzdať tomu, čo cítiš, alebo sa len vždy vrátiť k sebe, keď to potrebuješ. Všetko je v poriadku a je tak, ako má byť. A keď veci nemáš pod kontrolou, vždy máš pod kontrolou svoj dých a reakciu, ktorú vyvinieš. Maj svoje telo, dušu aj myseľ v jednom súlade s činmi aj myšlienkami. Polož si ešte dlaň na srdce a nacíť si svoj tep. Ako ti bije srdce, ako žiješ, ako je toto tá najdôležitejšia chvíľa, ktorú máš. Pripomeň si, aké šťastie máš, že tu môžeš byť, že ti bije srdce, že máš zdravé telo a dokážeš všetko, čo si zaumieníš. S láskou a rešpektom k tebe a všetkým zúčastneným na dosiahnutie toho najvyššieho dobra. Zhlboka sa nadýchni a vydýchni cez nos alebo cez ústa. Pomaly sa vráť k sebe, do svojho tela. Môžeš pohybať prstami na rukách, na nohách. Môžeš si priložiť dláne na oči a párkrát do nich zažmúrkať. Pomaly otvoríš oči. A si ready šíriť lásku. Maj krásny deň.